Stojíme na námestí svätého Petra, pred nami je bazilika svätého Petra. Vidíte tam niektoré vchody. Keby sme sa pozreli na to, čo tam teraz vidíme, teda celkom z vášho pohľadu na ľavej strane je priechod do priestoru alebo ktorókoľvek inou bránou, ktoré sa volá atrium, to znamená ako keby taká predsieň chrámu, najväčšie chrámové atrium na svete vôbec. Tak na tej úplne ľavej strane je brána smrti, ktorou podľa starých zvyklostí vynášajú pápeža po jeho smrti. A na opačnej strane, povedzme to tak, je brána života. K čomu nás pozývajú tieto dva obrazy? Na svätej jubilejnej bráne baziliky svätého Petra, aby sme Pannu Máriu naozaj prijali ako bránu nebeskú, cez ktorú prišiel medzi nás záchranca, druhý Adam Ježiš Kristus, aby sme prechádzali touto bránou aj vedený Pannou Máriou, ktorá povedala v Káne Galilejskej: urobte všetko, čo vám povie môj syn. Lebo keď plníme Božiu vôľu, vtedy najúčinnejším spôsobom prechádzame cez bránu nášho egoizmu k poslušnosti voči Bohu.